Jednoznačne áno. Deti, ktoré patria napríklad do kategórie rodičov, ktorí sú tzv. Že pracujúca chudoba, hej, a takých máme momentálne na Slovensku veľmi veľa, kde si rodičia nemôžu dovoliť platiť za tie deti, aby chodili na nejaké športy, ale pritom to dieťa má talent, tak my musíme vytvoriť ten základ toho, aby sme jednak takéto talenty dokázali rozpoznávať, ale aby sa potom štát o takéto talenty aj postaral. Iným spôsobom, ak to nedokáže rodina z objektívnych príčin, pretože si to jednoducho z finančných dôvodov nemôže dovoliť, tak by mali nastúpiť mechanizmy, ako to týmto deťom umožniť, pretože aj o tom to je inklúzia, hej. A ja som momentálne hovorila o kategórii pracujúca chudoba, potom tam máme ale aj rodičov, ktorí sú napríklad jednorodičovské domácnosti, ktoré majú deti a ktoré tiež sú najviac postihnuté chudobou, a najmä teraz počas tej pandémie a počas krízy. To znamená, to je tiež veľká skupina detí, ktorá si nemôžu jednoducho dovoliť to, čo ich rovesníci kvôli tomu, že sa ocitli proste v zlej sociálnej situácii. Ale potom je to samozrejme aj špecifická skupina, a to sú deti napríklad z rómskych komunít, ktoré môžu len snívať o nejakých po mimoškolských aktivitách. A toto je vec, ktorá potom prináša rôzne negatíva, pretože takéto deti, keď nemajú vyplnený ten čas, keď sa nevenujú proste nejakému športu alebo nejakej inej aktivite, tak samozrejme vznikajú z toho rôzne neduhy. Napríklad dnes je veľmi rozšírené, že v rómskych osadách deti fetujú, čo je určite neduh, ktorý treba riešiť na národnej úrovni.